Čau, som Cindy Jones a vítam vás pri prvom diel a zároveň novej sérii a najlepšej hre, ako som kedy mohol hrať, Far Cry 3. Ako vidíte, je to už tu. Mal by sme vidieť myš už, pretože som prišiel na to, prečo mi nebolo vidno. Máme tu multiplayer a ideme na príbeh, samozrejme. Ideme na novú hru a dáme si uloženie 1. Áno. Ideme na to. Jasné, že ideme pre psát. Dobrodruh. Preživší válečník. Jednoduchšie vhodná pro hráč bez skúsenosti. Áno, ja som ešte dobrodruh slabý. Takže strašne sa teším. Už som to skúsil hrať, ale to som ešte nemal český jazyk. Mám crack. Áno, ideme na to. Tak môžete si teraz pozrieť krátku ukážku, ktorá sa načíta za chvíľu. A tak. Not a moment. Down went. Nemáš kolajsk. No tak čítajte si a uvidíte. Hej. Grant, Riley, Lisa, Oliver, Daisy, Kate. Frajer. La. Jason, my sme Jason. Ha. A teraz to bude napínavé, teraz. No. Ujo. Viem, že to trošku seká, je to pomalé, ale nevadí. Viem, crazy. Čau, bratku. Škodači. Co vymýšľaš? Páči sa mu mobil. Zavidí, že na taký nemá. Som zajačí. Napravím si mikrofón teraz, takže bude to šušteť asi. A musíš stať hlasnejšie zvuk. Sebe. Tak. Ešte mikrofón si trošku napravím, šuští to teraz. Tak, a je to. A je to! Čo ti drbe, čo po mne kričíš? Čo kričíš po mojom bratovi? No, musíš nastaviť titulky. Super, nezaujímaš ma, kámo. No, ja dokrič. A my ideme sa vyslobodiť a zdrhneme od teba, kámo. Počkaj, ani... To bol taký bug, že... Trošku mi to... Mám to trošku čudné, ale... Down here. Co bereš moju zem? Ja to. Máš chlpaté ruky. To co máš na ruke, kámo? To nepískal som ja. Nejaký blbec prišiel. Corridors.
Ahoj. Čau. Čakám na teba. Dobre, no môžeme hrať, dúfam. Môj brat je šikovný, takže teraz sa vyslobodí pekne, krásne. Že, bratku? Že? Normálne, že sa rozopol. Dodol hlavou už je rozopnutý. Teraz čumne na ňo už je rozopnutý. Neznám, jak sa mu to podarilo. Fuck. No, teraz mne pomôže. Toto červené svetlo tam úplne. Sa tam odráža, normálne, že ho vidím. Áno, rozumiem ti, bratku. Ideme na to, bratku. Idem zavolať svojho kamoša. Kamoš, sme rozopnutí. Musíme ťa zbiť. Fajn, dali sme hore ruky. Už čo rozopnutí? Fuck. Teraz? Mám šikovného brata normálne, že? Nebereme od neho nič? No, odvaľujeme jeho telo. Úbohé telíčko. Bereš od neho niečo? Dobre, rozumiem ti, kamoš. No, ideme, no. Tak, hráme. No. Tak, fajn, ideme. Kde si? Sluti Granta. Ja sa ešte niečo budem čupieť. Áno, rozumiem ti, ty čigaň. Tak idem pre teba, čupnem si. To skrčenie možno je. Snižuje hlučnosť a viditeľnosť, super. Oni tam hrajú, asi nás vôbec nevšimnú. Je také super, že si nás vôbec nevšimnú. No, ideme ďalej, bratku. No a tu je to ťažké. Takže idem sa držať sa iba za ním. A už ma majú. Dobre. Nie. Misia neúspešná. Kurník šopa. No, ideme na to ešte raz. Ťažké, no. Keď utečeme, to bude už možno ľahšie kus. Dobre. Časti na aktivitách a úkolech, no, dobre. Tak fajn, bratku, ideme ešte raz. Už som tu. Fuck. Takže boj úplne. Jak stará. No, utekaj predo mňa, Grant. A tak som pomalšie než ty. Ako si ho mohli všimnúť? Ja musím počkať tam, kde on? Presne. Ja tu počkám. Nie, ja tu počkám, presne. A až potom vyjdem. Dobre. Dobre, nevidím, a? Fú, poďme. Poď. Rýchle. Yes. Psi. Cítia nás. Však choď. Je to náhle, že sa ani sa nepočujem. Kúkni, úplne to tak priprasatie. Čakaj si tam tišie. No priprasatie asi nás vôbec nevšimne. To kus blbé. No nič, držím si na C-čku. Vidím, že som prikročený, no. Poď. Ja som taký pomalý, to ma štve. Si koľko batožin. Koľko ľudí tu museli zajsť v tomto blbom kempe. Dobre, no takže. Čo teraz? Aha. Takže zapaľovač, samozrejme sa nám hodí tablet, foťak a mobil. A mapa samozrejme. Tak fajn, čupíme už. Áno, čupím. Kúri. Aha, on tam spí.
Aha, teraz budem asi musieť rúcať šúter. Asi hej. Či? Áno, vidím tvoju ruku, nemusíš. Rozumiem ti, bratko. Tak, fajn, mám šúter a musím ho rúciť tu. Takže... Hačka mu. Juhal. Dobre, dúfam, že to bude dobre, bratku. No hovor, dačo. Áno, hoďte kámena, odlákajte sa až neho od okna. Dobre. No teraz on toto okno otvorí, pretože on je frajer. Sledujte granate, nechce. Ukáž. Dobre, ideme hore. A teraz čumte na to. Sa zľaknete. Skade nabral ten nožík, ja tomu nechápem. Nebral ho. Na to som sa pozeral. Aha, on ho zobral teraz späť. No ale skade ho nabral. Čo? No, počúvam. OK. Sorry. Ideme. Aj keď viem, že... Dobre, nebudem prezerať dopredu. A keďže je to málo slovenských youtuberov tu natáča, videl som len Selasiho, Asimistera a neviem koho ešte. Oni to nenatáčajú až tak dobre. Tak. Počkaj, ako tam vyjdem? Kámo, mezera. Super, teraz sa zase skrčím. Ale sa vôbec nevšimne, to je najlepšie na tom. No a teraz to bude ťažké. Teraz musíme prejsť cez to. Skryjte sa v porostu. Ty napríklad stratíte z očí, ukrytí zbraní a odhalení. Tak fajn, teraz začneme šúter zas. Dobre. Nenávidím to tu, keď pália. Teraz sa budem musieť hodiť, áno. Pripravím stečko. Honem, bratku. A ja mu môžem hodiť kľudne do hlavy a on to preletí cez hlavu. To je na tom najlepšie, kúkaj. Tak. Už sa tu približoval, lebo som bratkovi hodil do hlavy. Ešte? Ne, dobre. Fú, sa zľakol. Choď, bratku. Aha, tu je východ? Takých šitných strážcov by som nechcel mať. Viem, že vyšlo už aj Far Cry 4, ale tá mi nešla v počítači. No dobre, teraz sa ideme prikradnúť. A teraz tu tak úplne príde auto, jak v každej časti. No a ne. Také auto veľké príde. Dačo jak na kladiak. K zajacoch tu majú. Zajacoch. Nezajacoch. No, makaj, bratku, idem. Rozumiem ti. Nie sú takí glupí, jak ty, bratku. No, íď, bratku. A poď, bratm. Čo tak prejde ponad nami. Taký úplne epický zvuk. Drž. Super. Čo to on hovorí? Aha, asi hej. Nemám zapnuté titulky, toto si určite zapnem, bo to je blúd. A teraz, no, nechajte sa prekvapiť. Dosažen kontrolný bod. Aha, takže checkpoint. No, a teraz nebude nič dobré od bratka. Rozumiem. A teraz to bude ťažké, takže pripravujem si klávesnicu a idem. Počúvajte. Dávam to hlasnejšie. Nie. Rýchle. No, môj brother. Bratku. Zlyhali ti orgány, bratku, už. Smola. Chudáčik. Run, Forrest!
A teraz to bude ťažké. Zašprintujeme už. A už nás naháňajú. Pozor. Až tu počujeme, jak kričí Run Forest. Run Forest, run. Poď. Šprintuj, co si taký pomalý, jak... Neznám co, hýbaj še. Všakšo, hýbaj. Skoč. Vôbec nie je vycvičený, bratko. Aha, teraz sa šmyká, vôbec nič nevidí. Stratili sme na chvíľku vedomie. Dosažen kontrolný bod, yes. Postav sa, bod sa nájdu. Poď. Rýchle. Poď. Teraz mi to neloguje, ale na začiatku táto prvá nahrávka mi logovala. Ten prvý začiatok je super úplne. Skoč. Nič sa mu nestalo, nechápem tomu. Aha. Kurník, šopa, idem zle. Strašne blbo. Abo nevlázem už? Tu idem pomalšie, lebo tu poznám toto. To už som to rozpadol, keď som tu išiel prvýkrát. Vylezte po liánach. Áno, viem, že mám vylezť po liánach. Ale nie! Les! Ty blbec. No poď. Šprintuj. No našťastie mám kontrolný bod. Srnky. Srnečky, čaute. Počkaj, teraz sa musím skrčiť záš. Nenávidím skrčenie. Pozor. Tak, fajn, ideme. Toto tu bude ťažké. Takže, mačkajte. Poď. Dám to. Je to. Dobre. No a šprintuj, kamoš. Nemôžeš tu len tak zaneprázdniť, bratku. Keď po tebe raz idú, no, to sa musíš naučiť základné pravidla Far Cryu, ne? Jak si ten ostrov volal? Makukana? Makunu. Prach. A teraz boom. A máme tu Ubisoft Presents. Takže. Ubisoft uvádí. No. Ak neviete čítať, tak vám to čítam ja. Ubisoft uvádí, je tu napísané. Hru od studia Ubisoft Montreal. Kámo, vidím tvoju tetovačku. Far Cry 3. Far Cry 3 po slovensky povedané. More. Veľmi sa mi páči táto hra. Už som to ani raz neprešiel. Je tu veľmi veľká mapa. Strašne veľká. Tak. Veľká mapa, hej. Môžem vám k tomu povedať iba toto. No a teraz sa pozrieme na nášho menom. Uvidíte. Hoňunuha. Akcia dokončená, no. Kde som tu? What the hell? Jakú máš bradu? Ale viete čo? Nebudem počúvať teraz toho tu. Chcem si nastaviť tie titulky. Nastavení. Ovládanie hra, zvuk. Obraz. Rozlišenie mixované direct. Vylazovanie hrán. Pokryť sa titulky. Titulky zapneme. Tak. Neanglish. Budem mať Českýš. Áno, dobre bolo. Tak, čeština. Použiť.
Dobre. Dobre. Počkaj. Použiť. Dobre, môžeme ísť späť. Pardon. Haďme späť na hru. No, ešte, musím ísť ešte raz späť. Laguje to kus. No, môžete čítať už. Opalovať sa na pláži s piráty. Šílenství. Máš právo mi vzít život, ale ja mám právo ti vzít ten tvůj. No, zaujímavé slová. I am Dennis. Prezradil som to meno. Som Dennis. Dennis Godla. A ja som Jason. Bangau, leba. Volavka, žralok a pavouk. Bangau, leba. Vím, kdo se ještě Jason. Si válečník. Ty to ani odhalí tvoj skutečný já. Ďakujem, bratku. Teraz ti ukážem dedinu. Poslouchej, môj starší brácha je mŕtvej. Musím nájsť svého mladšího bráchu a 4 ďalšie kámoše. Come with me, poď sa mnou. Takže mi pomôžeš? Ne, pomôcť môžeš. Jenom ty sám, oslobodím ťa. Použte slova, bratku. Pardon, to kašli môj brat. Tak, ja som sa tam dostal. Našel som ťa na pláži. Vítej v vesnici Amaki Village. Je to tady hustý, co? Mám za sebou Jasona Brodyho, muža, ktorý živé vyvázl z Vásova tábora. Seruse, bratkové. Tvoj útek je zámkou, že si... No, dobre správy, no. Stal som si členek jej kmene. No ale kto je veliteľ toho kmeňa? To by ma zaujímalo. Co? Pobech mi. Aha. Prachy na zbraně. Pekne. Chceš prostě zachránit svého bráchu, ne? Někdy dřív jsem nikoho nenášel. No. Co říká v Americe? Všetko jednou poprví. Vole. Tu máš. Áno, som múdry človek. A idem si kúpiť zbranie. Jak si kúpime? Normálne, že si kúpime hneď na začiatku akáčko, ne? To akože nemôžem vojsť do dverí. No, konečne. Škúč, tu vyzerá jak neznamco. Jak duch. Iba S60 má. Legit. No nechaj tak už. 1911. OK, no. Tak fajn. Kde si dáme? Môžeme si ustrčiť sem. Ako chcete. Dobre, ďakujem. Ďakujem. No chcem že online. Když nebudu môcť. Aha, tak poď za mnou, příteli. No, nechápam tomu. Jak si zoberiem zbraň? Zbraň je zdarma. Zase co? Aha. Ok. Jason Brody. Aha, ja som Jason Brody. Tak vyzerám. Když opravdu takú zase... Trochu som... No tak fajn, ja to strihnem chalani a ľudia. Dobre, som späť. A počkaj, tu je Grand Brody. Je to, že tvoj brat zemřel.
Vím, že sa zložil v armáde ako záložák, že za mňa je na nej hrdá. Pekne. Pekne od vlastného brata. Relikvie. Dopisy. No nezaujíma to. Kašlem na to. Dobre, ideme. Tak. No. Čítajte si sami, mne si to nechce čítať. Počkaj, ak si to budem zbraň, kámo? Jak si berem mapu? No už máme konečne mapu. A počkaj, jak si berem pištoľ? No. 0? 1? 2? Nie. Prepačte, zašťaloval som sa. Chcel poškrabať po briadke mojej. Ale bohužiaľ mám tam mikrofón, ale musím... Yes. Mížení, tuduc. Ale no. Neskoro mi to páli. Hore ruky. Rozbijem ti skla. Jeho to nebaví. Buchne to? Nie. Tak fajn, ideme ešte trafiť do terča. Pum. No, R-kom si prenabíjam. Granát! Som hodil granát? Ukáž, čo to je. Čo to je? Aha, nabojíky. Počkaj, ešte tu idem vylutovať. Tu podľa mňa čo bude. Počkaj. Čo to? Aha, tu je krabička. Žoldácké psi náramky. Tanáco mi budú psi náramky. 35 doláčov, no pekné. Tak fajn, ideme hore. Chcem zrieť stade to. Áno, samo nám to ukazuje. Počkaj, tu mám i sám. Bratku. Daj si pozor na hlavu. Nedá sa toto otvoriť. Otvorte sa dvierka moje. Čo to tu je? Peníze. Ešte toto tu. Pekne. Pekný šľuháč. Šľaháčka. Kde je to? Počkať. Nemo, to musím ísť hore. Počkaj, som sa stratil? Nie. Dobre, ideme. To som tu ešte nedošiel, keď som hral sám. Iba pre seba. Týmto smerom. Či ne? Počkaj, kde to som? Aha, dobre. To musí byť tá vysielací, vieš. No. Toto tu je nízko, dajak. Preskočíš plot, bratku? Si slabý, bratku. Dobre. No, ideme hore. To je had! Kurník šopata, co tu robí had? Som zľakol úplne. Si kokso. Poďme head, ľudia. Ja sa bojím. Normálne som sa zľakol, ak na mňa úplne skočil ten blbý had. Glúb tak. Teraz pozor. Som sa úplne zľakol. Som normálne, že ľakač. Počkaj, to nebudú také bedničky. Lúty. No nič. Dokončíme toto tu a ideme na... A skončíme tento diel, pretože sa mi to, že už natáčam celkom dlho. Aspoň sa mi tak zdá. Pretože tu sa ťažko pozrieme, že či natáčam dlho alebo krátko, keďže je to hra, v ktorej sa ťažko pozrieme, ak dlho natáčam. Nedívej si dolu. Čum dolu a čo? Ale ne, bratku, nekašľaj. Ale to hovorím o skutočnom bratkovi. No som zdavý, čo tam bude. Soška pavúka, ješkova, či na co mi to bude. Aha, tu už ideme úplne... Lagy. Dobre, odomkneme túto veš a uvidíme. Veš. Som jak Čech. Túto vežu. A som tu. A nožik skade budem mať, keď sa budem otvárať. Keď to budem otvárať. Tom! Som
som to potrhol, vytrhnem aj tú onu, potáhnem páčky. Čo máme domknuté? Bľung, bľung, bľung. Nejaká village. Kostolík. Také dedinka buba. Dobre, takže ideme tu sa spustiť. Porozprávame sa s našim bratkom. Jodli. Vyskoč. Dobre, vyzde co? Ukáž mi svoju mapu. Prečo by som ti mal ukazovať moju mapu? Otevři tú mapu pomoci M. No, čo tu máme? Pekné, no. To co? Co je vycentrovať? Co? Vidíš všechno, co potřebuješ vědět? Haló? Kanči oblast. Počkaj, to je tu. No. Aha. OK, bratku. No, nie. Dobre, no. Ďakujem. No, pre nás to stačí, ľudia. No, už mám. No. Vraceš, ovládneš džungli. Asi co? Aha, dobre. No, takže pošli sme Deniska. Jakú maganu, daj mi to, bratku. Kašleme na to. To ideme ukončiť. Takže poďme späť. A ukážeme si ešte, ako si tu sadneme na autíčko. Aký starý šrot. Najč. Skončíme tu v tomto šrotíku. Jaký šrot úplne. Tu tak som a úplne ruky mám tu. Úplne sa ohnem až na zadok a mám tam stále ruky. To je taký čud. Dobre. Ďakujem, že pozreli tento diel. Dajte like, odoberajte. Samozrejme subscribe. Ako vidíte, už pri tomto videu máme aj intro, aj outro, ktoré ešte nie je vydaté, akože ste ho vôbec nevideli. Áno. Tak, to je koniec. No, ešte si skúsim, ako sa tu jazdí. Aha, normálne sa tu jazdí, hej. Husté. Úplne ťažko. No, sa nepovracajte, hej, ľudia. Dobre, tak riadím sa podľa inštinktov a ďakujem, že pozreli tento diel, dajte like, už som to hovoril a uvidíme sa na budúce, no. Takže Andy bude mať ďalšie video a toto je aj na môj kanál Indy Jones, pretože toto bude veľmi dobré a ak sa mi video páčilo, dajte like. Neviem, prečo to opakujem. Dobre, čaute.